will drive them from our lands. Flashback. Halo, halo. Počuješ ma? Halo, halo, halo. Ja by som tu potreboval mať niekde chat. To sa nedá. Nevadí. Ja som si nekúpoval zbranie, ty vole. By to chcelo dva monitory, no. Len bohužiaľ. Kde si chlapec? Ty vole. Počkaj, daj mi chvíľku. Dobre. Ja idem cez ten link, počúvaj, na ten stream cez mobil, aby som mal chat a one. Proste mobil nejde. Nejde mi to oné. Neviem prečo. Kaž, máš dobrú kvalitu. Piskanica, áno. Pridať ako spravujúceho. Počkaj, ja ťa dám moderátora, už by si mala byť. Už si moderátor. Máš ho tam. Haló?
Ty vole. Počkaj, ja s tým onaj. Boha, ja som si ani nestihol nachúpiť. Behám s glokom jak oni, retoš. Počkať na chvíľku. Počkať, ty vole. Jo, streamujem, dobre. What's up? Byl si vyhozen z relace, no, tak jasné, že som bol vyhozen z relace. No. Pozrieme sa, čo nám Maťa píše. Jak tam píše tá klavesnica. No, o tom ver. Aspoň, že si moderátor. Aj si na streame ešte, Maťa. Teda ak tu si... Ty si moderátor, ty nemôžeš len tak opustiť, vieš. Corelona. Pôjdeme IKEA na streame, ako môžeme. Je nižšie ako odpočúvať rýchlo zmeniť. Throwing smoke.
Ako nastavím bytovú rýchlosť? Dobre. Mám malú bytovú rýchlosť. Stav streamu, dobre, no. Dobre, môžeme streamovať. Nice. No dobrý stream, no, tomu ver. Hej, počkajte. Shot. Бочки нет. Short AVP. Už som späť. No. Pôjdeme IKEA na streame, však môžeme. Počkaj, ja urobím jednu vec. Počkaj, nastavujem ať aj teraz nemôžem. Dobre, to je zatiaľ. Bitová rýchlosť. Stav streamu. Cítim sa ako na nejakom profi youtubera na streame. Tak ty si dobrá. Ja tu mám proste slabú rýchlosť, že vraj. Nevadí, idem hrať už. Nevadí, budeme hrať aj tak. Si chcela ísť tú IKEA, môžeme ísť potom. Bore som sa zlákol, čo to je, a to je Songa a Dribla. Počkaj, dohrám toto kolo a pôjdem IKEA, neboj sa. Je, máš slabú rýchlosť, no. Tam musím ešte napraviť. Ty vole, to čo mi fúkol?
No, mám slabú rýchlosť, to musím potom po streame upraviť ešte. Vidím. Mám dobrú rýchlosť, mi píše. Akože... Aj mi tu píše upozornenia, že by som to mal zmeniť. KBPS. Očkať. Jo, aha. Už lepšie? From short to je... Že ja som vypol hlasy, že som... Oni. Hey Turkish, what is your favorite Turkey city? Drop. Drop that. Yeah, yellow not you. Yeah, yellow. Ah? Your favorite city is Gaza? Oh no, he's mad. Oh no, the K-pop is mad. Čo to do prdele? Oh my bože. Ty vole. OK. Očkať. Aha. Tuto. 20 000. 3, 5, 100. Tak. Už by to malo byť lepšie. OK. Už je to lepšie? Nie je to asi lepšie, čo? Už to musí byť lepšie, nie? To musím na YouTube asi nastaviť. Tu kto, koho tu mám? Vyhoď ho toho Rusa. Kikni zo streamu, daj mu ban. Toho Rusa. Voca 3500, však má more. Rusa toho vyhoď. Vyhoď ho. Ale vyhoď ho úplne, akože myslím. Za čo ty sražal sa? O, Джигит! Ебать. Сало. А чё, мы виделись где-то, играли что-то? Ale už to je viacej. Tri tisíc štyristo štrnásť, však má dáta 3500.
Ale to musím asi na YouTube nastaviť, počkaj. Seká sa to. Počkaj, seká sa akože oné? Akože stream, alebo? Seká sa stream, alebo čo? Ale vážne sa mi to trochu seká, ty vole. Či sa seká stream? Počká, kvalitu zmenším. Vieš čo, ideme hrať Roblox asi, to bude najlepšie riešenie. Mám taký pocit. Už nevysieláš? Jak nie? Vysielam. Tuč. Vysielam ešte, nie? Vysielam ešte, nie? Skýl. Štyrika. No, už to je lepšie. Tá kvalita. Je lepšia kvalita, alebo nie? Aha, dig! Prišla. Je. A teraz, keď vojdem sem. Tu. Počkaj, v OBS-ku musím urobiť ešte také nastavenie, ale neviem, či bude. Je to navýšim, jak oné. Tam 40 tisíc. Mám 40 tisíc, skúsim. Čakám na teba. Jediné, na koho čakám. Som tu. Hej, je lepšia kvalita, alebo nie?
упс, чё упскаш? Neviem, čo tam nastaví potom. Ideš, hej? Dobre. Dobre. KBS. Jo, toto mi počíta KBS-ka. Má málo KBS-iek do TF. Použij. No, je to všelijaké, no. Ja by som mal mať KBS až 23 500, ale ja tu mám málo. CPU toto. OK. Šedesát FPS mi to ide. Použiť. Ok. Ale musíme takto asi. Pre stream odporúčam aktuálna bitová rýchlosť streamu 2330 kbps. Hej, vieš čo? Vieš čo, ja vypnem asi stream, nastavím to a vyskúšam to. Ok, dobre. Vieš čo, ja si vypnem stream a nastavím to, dobre? Ok, dobre. Končí priamo.